Vítam oboch trénerov na tlačovku a najprv poprosím pána Bokroša o také krátke zhodnotenie. Tak ja budem trošku kritičnejší, pretože po dobrých výsledkov s extraligou si hráči niektorí mysleli, že už sú extraligoví hráči a dnes pristúpili k tomu stretnutí tak, ako pristúpili. Musím povedať, že to bolo naše najhoršie vystúpenie, či už v prvej alebo extralige. Ja osobne som z výkonu sklamaný a samozrejme mesiac pred odchodom na majstrovstvá sveta takýto výkon nie je akceptovateľný a my si vnútri musíme vyvodiť dôsledky z tohoto výkonu. Samozrejme tým nechcem znižovať výkon supera, ale náš výkon bol jeden z tých najslabších. Ďalej by som sa k tomu nerad vyjadroval. Pán Tomko. Tak ja musím povedať na úvod, že my sme mali rešpekt z dnešného zápasu, pretože na mojej tabuli, kde mám zostavu, mám 8 hráčov pod čiarou, kde mám napísané out, čiže chýbali nám 8 hráči z základnej zostavy. Zobrali sme na tento zápas juniorov z našej juniorky, takže určite som mal obavu, som rád, že chlapci aj sa zomkli, aj keď sme mali len 3 petorky, sa zomkli. Myslím si, že tam bolo rozhodujúce, že sme dali tie prvé 2 góly, potom už trošku sme si začali, chlapci si začali veriť, produkovali dobrý hokej, vychádzali nám kombinácie, pekné góly. Akurát tej tretej tretine už sme trošku takisto mysleli, že 4-0, že sa nám nemôže už nič stať. Trošku sme polavili v taktických zámeroch, ale napriek tomu som veľmi rád, že sme vyhrali s 20-kou, pretože tá 20-ka, tak ako Ernest hovoril, v extralige urobila veľmi dobré výsledky a ja viem, o čom Ernest hovorí, pretože som takisto mal tú česť pôsobiť pri 20-ke a tí chlapci niekedy nevedia prepnúť, že hrajú extraligu, potom hrajú prvú ligu. Ja som mal ten istý problém, keď som tam bol, takže viem, o čom Ernest hovorí, ale ja by som chcel popriať 20-ke, aby na majstrovstvách sveta reprezentovali dobre našu krajinu. Bude to veľmi ťažké, majú ťažkú skupinu, majú tam Ameriku, Kanadu, tuším, Rusko a Lotyšsko. Čiže je to veľmi silná skupina, takže my budeme držať všetci doma palce medzi Vianocami a Novým rokom, aby dôsledne reprezentovali našu vlast. Takže budeme im držať palce potom na majstrovstvách sveta. Ja možno by som vám ešte dodal jednu myšlienku, ktorá ma napadla až teraz, prepáčte, že na to, že sme chceli hrať aktívne dneska s jedným až 2 napadajúcimi hráčom, znovu sme zostali vysieť na jednom gole, čo je pre nás veľmi, by som povedal, zle. Pán Tomko, ako ste spomínali, máme veľa zranených hráčov. Je tam nejaká výroza, viacerí vraj nastúpili aj pod liekmi? Tak musím povedať, že Mišo Kukavec netrenoval 3 dní, nastúpil doma s detvou, tak bral antibiotika, vôbec netrenoval, až prišiel rovno na dnešný zápas. Dnes pred zápasom ochorel Prokop, Lipovský, išli na pohotovosť, pretože mali zvýšenú teplotu, čiže hneď pred zápasom sme museli poskladať úplne niečo iné, čo sme plánovali. Rusi sú v Rusku, pretože nemajú ešte pracovné víza, museli vycestovať, čiže Rusi sú preč, no a sú tam ešte Krčula je zranený dlhodobo, Kivader je zranený, Kamaľov ten je v Rusku, Solomončák je v Rusku, kto tam ešte chýba? Danielčák, ktorý mal prísť na zápas, ten sa zranil na juniorke v Poprade, čiže spustu, neviem, Mikula, ten je už asi 8 dní, maroduje, je chorý, čiže v
fakt musíme počkať, musíme sa dať dokopy zdravotne tak, aby sme mali určitú konkurenciu v mústve, aby sme mohli ísť týmto spôsobom, ktorým sa chceme uberať, pretože pracujeme od začiatku sezóny, dostali sme, nie že dostali, ale vytvorili sme si určité postavenie a napríklad v Skalici to bolo to isté, tam nastúpili hráči zo seba zaprením a mali sme takisto len 3 petorky, na ktoré sme hrali, takže musíme sa dať v prvom rade teraz dokopy po zdravotnej stránke.